Servus ľudia, tu zase Italian, part 2. Dúfam, že dneska nikoho nestretneme. A mám tu aj kamaráta, ale ten nechce byť na videu, tak to jebem. A teleskop v rukave. Chalan má pri sebe tiež teleskop. A ideme preskúmať tú druhú časť. Poď, dávaj! Dobre, dávaj, kamo. Bratu, dávaj. Ideme. Bordel jak v tanku. Tam sme boli, tam som bol. Tam ideme. Koničku strpenia. Počkaj. Skôň sa. Musíme počkať, čo by nás takí civilisti kurva nevideli. Ináč je to zatvorené. Malo by to byť zamknuté, ale chodí tu veľa ľudí, takže môže to byť piči. Dávaj. Čo chceš? Robexe. Jebohlav vyjebaný. Teraz. Kurva. Že sa tu chodí piť a fetovať. Dneska tam nikoho nevidím zatiaľ. Prejdem nuka a potom poviem zvyšok na ďalšej. Vyjebal som sa na to, jebem na to a nepokračujem ďalej. Čau.